chvíľu prídu majstri. Mimochodom, chcem vás upozorniť, že naši majstri prichádzajú na kabrioletoch a limuzína značky BMW. V tom zlatom kabriolete sa nachádza pohár víťazov. Auta značky BMW špeciálne pre túto príležitosť zapožičala spoločnosť Tempus Bavaria. Pochopiteľne ďakujeme. No a nedostáva mi nič iné. Vy tam vzadu pri Tesku, vy v strede hlavnej a vy dokonca aj tu pred pódium. Chcem počuť všetkých, chcem vidieť vaše dlane a ideme vítať majstrov. Poďme! Prichádzajú majstri Slovenska! A poďme dlane! My sa takto tešíme s našou radou, kto sa teší s nami, ruky hore! A všetci! Raz, dva, tri, hej! Ruky! Prichádzajú majstri Slovenska, hráči AC Košice! Ruky! Všetci! Poďme! Chcem počuť celú hlavu! A dneska každý aj tam dole pri Testu! Prichádzajú majstri Slovenska! Hráči AC Košice! Toto sú hráči AC Košice, ktorí po 10 rokoch stojí istý koncertný turnaj. A všetci uviore! A spievame všetci! A všetci! My pochopiteľne a predstavíme všetkých hráčov a musíme pomaličky čakať, pokiaľ sa dopracujú tej pomáhšej železnej peci, ktoré vychádzali počas každého zápasu play-off, aby vám urobili radosť. Tešíte sa! AC! A čo sú AC Košice? Výborne! O malú chvíľu si predstavíme všetkých, ktorí sa na to pričinili. Samozrejme musíte malú chvíľu vydržať, aby chlapci došli k pódiu a zoradili sa do tej správnej rovnice. Ja vás poprosím, všetci budete sledovať túto obrazovku. Na tej obrazovke každý z vás uvidí meno a priezvisko. Meno zakričím ja a priezvisko vy. Dohodnutí? Áno! Výborné! Takže počkáme, pokiaľ sa chlapci zoradia, aby sme mali presnom poradí. Sú to vážne chvíle. Niektorí na to čakali 10 rokov. Ja
Všetci pripravení! Mám pre vás dobrú informáciu, komandalistu sa zoraďujú. Fajn! A teraz! Mám tu pre vás pripravený taký malý prezent.